Prajem pekný sobotnejší podvečer. Dnes to nebude pozvánka len k rodinným domácim pobožnostiam. Aj keď tie si samozrejme môžete urobiť, najmä ak ste nemocní, možno v karanténe, či z iných dôvodov nebudete môcť byť zajtra na našich spoločných bohoslužbách. Rodinné pobožnosti opäť nájdete na našej zborovej stránke www.rankovce.sk. Ale dnes vás všetkých, moji drahí, chcem pozvať aj k spoločným bohoslužbám zajtra v našich kostoloch. Opäť v riadnych časoch. Čakanovce a Bačkovík o 9:00, Rankovce a Boliarov o 10:30. Máme poslednú nedeľu po trojici. Poslednú nedeľu v cirkevnom roku. Nebol a nie je to ľahký rok, čo sa týka bohoslužobných príležitostí. Napriek tomu, to bol a je rok veľmi požehnaný, v ktorom cirkev mohla cez online priestor osloviť oveľa viac poslucháčov, ako príde návštevníkov v nedeľu do kostola. Aj v našom cirkevnom zbore sa rodinné pobožnosti roznášali do viac ako 200 domácností. Aj to bola a je Božia milosť a Boží zázrak pre tento náš cirkevný zbor. Napriek tomu sa tešíme na naše spoločné stretnutia v našich kostoloch. Posolstvom tej 24. nedele, poslednej nedele po trojici, je otázka večnosti. Ja som moju kázeň nazvala Večnosť vo svetle Božej milosti. Pretože len Božou milosťou sme spasení, teda zachránení pre večnosť. A to nie sami zo seba, ale je to Boží dar. Tak to napísal apoštol Pavel v liste Efeským v 2. kapitole vo 8. a 9. verši. V čom je to ale Boží dar? Ten Boží dar je ponúknutý v obeti Pána Ježiša Krista. Boh obetoval svojho jednorodeného syna a jeho drahocennú krv vylial za naše, za moje a za tvoje hriechy. Ponúka nám v jeho obeti zmierenie so sebou, s naším nebeským Hospodinom. Čo s týmto darom v našom živote môžeme urobiť? Je na to len jedna odpoveď, ktorú apoštol Pavel povedal žalárnikovi vo Filipis. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený ty i tvoj dom. Jedine táto odpoveď na Boží ponúknutý dar, jedine viera v Pána Ježiša Krista je nádejou a istotou spasenia a večnosti. Túto nádej večnosti a istotu spasenia prajem všetkým nám. Nech je Božia milosť s nami. Amen.